Ahoj, si UGC tvorca? Chceš, aby tvoje videá konečne začali zarábať? Aby si vybudoval spolupráce so značkami, ktoré hľadajú presne takých kreatívcov ako si ty? Vítaj na Affilkit, mieste, kde sa stretávajú UGC tvorcovia a značky. Mieste, kde môžeš zarábať hneď dvakrát. Značka ti zaplatí za tvoje video a zároveň získaš provízie z predaja odporúčaných produktov cez affiliate odkazy. Ako to funguje? Vytvor si profil v našom katalógu tvorcov. Nahraj ukážkové videá, ktoré vieš vytvárať. Pridaj produkty, ktoré vo videu odporúčaš a automaticky sa tvoje videá zobrazia desiatkam značiek z našej databázy. Značka, ktorej sa tvoje video zapáči, ťa môže priamo osloviť a zaplatiť ti za jeho použitie. A ak nie, žiadny problém. Video ti zarába cez affiliate odkazy, ktoré si k nemu pridal. Každý preklik a predaj znamená tvoj zisk. Affilkit je viac než len sprostredkovateľ. Je to marketplace, katalóg tvorcov a vyhľadávač produktov v jednom. Tvoje videá a produkty môžu rásť, zviditeľniť ťa a prinášať ti pravidelné spolupráce. Zdieľaj svoje kolekcie aj na Instagrame, YouTube, blogoch či TikToku a nechaj svoj obsah pracovať za teba. Affilkit je revolučné miesto pre tvorcov ako si ty. Buď pri tom. Vytvor si videá, pridaj produkty, zdieľaj a zarábaj s nami hneď teraz.